Nech bude pochválený Pán Ježiš Kristus. Drahí môj, s veľkou vierou, s veľkou nádejou a s veľkou láskou chcem vás pozvať na silnú modlitbovú búrku, akciou, ktorú sme nazvali Adoptuj si nepriateľa cirkvi. Akcia je sprevádzaná veľkým otrasom srdc, čeliac tomu, čo všeobecne sa deje v Poľsku, ale tiež na celom svete. Konfrontácia civilizácie smrti s civilizáciou lásky. A vieme dobre, že my, kresťania, nebojujeme proti ľuďom. Pre nás nepriateľom cirkvi je alebo niekto, kto zostal zranený, a to cirkvou, čiže cezo mňa, alebo cez teba, lebo my sme cirkev, alebo žije spôsobom, kedy je oklamaný, manipulovaný klamstvami, čo sa týka cirkvi, často médiami, ktoré podávajú obraz cirkvi, taký, aký ho má v srdci, ktorý on nemôže zniesť a preto bojuje s cirkvou. Nepriateľ Svätej cirkvi je ako keď nám Panna Mária hovorí, v niektorých zjaveniach nehovorte neveriaci, ale tí, ktorí ešte nepoznali Božiu lásku, Božie milosrdenstvo. Nepriateľom Svätej cirkvi je často ten, kto ešte nepozná a neprežil celým srdcom to, ako je milovaný Bohom, to, ako Boh je plný milosrdenstva pre neho, plný lásky a nekonečného dobra. A preto našou úlohou kresťana je boj o nepriateľov cirkvi, aby práve oni sa stali najväčšími priateľmi cirkvi. A v histórii cirkvi poznáme neskutočné obrátenie najväčších nepriateľov cirkvi, ktorí sa stali veľkí svätci. A preto vás chceme pozvať k modlitbe od 15. augusta, keď oslavujeme nanebovzatie Panny Márie, začíname každodennú korunku Božiemu milosrdenstvu do 24. decembra. A každý deň sa modlíme za nepriateľa cirkvi, ktorého ti označí Ježiš. A modli sa za to. Ježiš, za koho sa mám modliť? Kto bojuje proti cirkvi a chce z neho urobiť veľkého svetca? A ja chcem cez moju modlitbu a cez moju obetu spraviť z nepriateľa Svätej cirkvi najväčšieho svätého a priateľa Svätej cirkvi. A preto pros Pána Ježiša, aby ti ukázal, kto to je. Môže to byť nejaký politik, ktorého nenávidíš, ktorý oficiálne bojuje proti cirkvi, ktorého nemôžeš počúvať a máš tie najhoršie emócie v srdci. A môže to byť niekto najbližší tvojmu srdcu, tvoj muž, žena, deti, priatelia, tvoj šéf v práci, ktokoľvek, ktorý akýmkoľvek spôsobom v tvojom najbližšom okolí spôsobuje to, že cítiš bolesť a utrpenie s tým, ako sa správa, čo si myslí o cirkvi a ako s ňou bojuje. A pamätajte si, drahí moji, že sa nemôžete modliť za nepriateľov cirkvi, keď máš v srdci zlobu a agresiu, zlosť, nenávisť, pomstu a odvetu. Takúto modlitbu Boh nepríjme. A preto ťa prosím, na začiatku sa modli za to, aby Boh vložil do tvojho srdca veľkú lásku, súcit k tomu, kto bojuje s cirkvou. Popros, aby si dostal oči Boha, aby si mohol pozerať na toho, za koho sa modlíš jeho očami. Pros o srdce Boha, aby si mohol milovať srdcom Boha, toho nepriateľa cirkvi, za ktorého sa modlíš. A jedine takáto modlitba ostane vyslyšaná. Pozri sa na Pannu Máriu. Ona obetovala seba pod krížom a dostala všetky deti, ktoré má priviesť do neba. Duchovným spôsobom má zrodiť všetkých pre nebo. A nielen svätý Ján, ale predovšetkým to boli kati, ktorí týrali jej syna, vrahovia jej syna, a ona ich zobrala do svojho srdca, aby ich zrodila pre nebo, majúc srdce plné súcitu a odpustenia im, napriek veľkej bolesti a utrpenia. A o takéto srdce pros Máriu. A my pozývame každého z vás. Máme požehnanie na túto modlitbu, na modlitbovú výchrycu metropolitu z Poznania, arcibiskupa Gondeckého, pomocného biskupa Sluchockého,
biskupa Jamrovska a my sa modlíme, majúc požehnanie biskupov v tejto veľkej modlitbe, každodenné obetovanie korunky k Božiemu milosrdenstvu a tiež toto utrpenie a bolesť spôsobené tým, keď niekto v našom okolí útočí na cirkev a tým nám spôsobuje bolesť. A obetujme to spolu s modlitbou, aby 25. decembra narodenie Pána sme prijali celým srdcom Eucharistiu za nepriateľa cirkvi, ktorý možno už v tej chvíli sa stal priateľom cirkvi a určite sa stane blízky tvojmu srdcu, za koho ako kresťan máš položiť svoj život, čiže svoju modlitbu, svoje utrpenie, dať seba Bohu k obete za jeho spásu. A ver celým srdcom, že ten, za koho sa modlíš, sa môže stať veľkým priateľom cirkvi a veľkým svetcom. A my ťa pozývame k tejto modlitbe, k veľkej výchrice. Začíname 15. augusta a končíme 24. decembra, príjmajúc slávnostne a celým srdcom Eucharistiu 25. decembra, obetovanú za toho, za koho si sa tento celý čas modlil. A na túto akciu vás požehnávam celým svojim srdcom. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. A dovidenia v nebi s nepriateľmi, ktorí budú priateľmi a nie len nás, ale celej Svätej Cirkvi. Amen.